V súvislosti s ochranou životného prostredia sa často skloňujú témy ako čistota ovzdušia, čierne skládky a podobne. Menej sa už hovorí o tom, aké sú naše rieky. Sú teda naše rieky čisté? Aké dôsledky má znečisťovanie riek? A ktoré rieky sú najviac znečistené a prečo? To sú už otázky pre môjho dnešného hostia, ktorým je docent Tomáš Derka z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Pán docent, vítajte v našom štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Otvorím túto tému veľmi zjednodušenou a všeobecnou otázkou. Aké sú teda naše rieky z hľadiska čistoty? No, keďže sme v dobrých novinách, tak by sa patrilo začať nejakými dobrými správami. Takže dobrá správa je, že sú výrazne čistejšie ako v minulosti. Tak vo všeobecnosti to platí. Pardon, v porovnaní s akým obdobím? No, v porovnaní napríklad od roku 1995 do roku 2011, čo sú posledné čísla, ku ktorým som sa dostal, tak množstvo vypúšťaných znečisťujúcich látok meraných ako chemická spotreba kyslíka kleslo o 2/3, teda na tretinu. Takže ten trend je pozitívny. Ten trend je pozitívny. Odvtedy určite to kleslo ešte viac, pretože, však sledujete, tak však eurofondy máme tu masívne a ide veľké množstvo finančných prostriedkov do budovania kanalizácií, čistiarní odpadových vod a podobne. Takže tá situácia s kvalitou vody v našich vodných tokoch sa výrazne zlepšila vo všeobecnosti. Ak hovoríme o čistote alebo o znečistení vodných tokov, máme na mysli rieky, aj potoky a všetky tieto vodné zdroje. Čo v prvom rade sa skúma, keď vy ako expert alebo vaši kolegovia skúmate čistotu vod? Čo sa tam v prvom rade skúma? Aby som teda uviedol to na pravú mieru, ja sa zaoberám skôr zvieratami, ktoré v tých vodných tokoch žijú, hlavne tie chemické rozbory, ktoré zvyčajne sú spájané s analýzou čistoty vod. Ja nerobím, to robia iní kolegovia, ale skúma sa obrovské množstvo látok. Takže ono záleží prípad od prípadu, že kde a čo chceme skúmať. Iné látky budete skúmať, keď vás zaujímajú nejaké staré záťaže, ja neviem, z zatopených banských diel. Iné, keď budete skúmať vplyv nejakej, ja neviem, celulózky alebo cukrovaru na vodné toky. Takže v zásade skúma sa jednak množstvo nejakých organických látok. To je v podstate, predstavte si, ja neviem, z cukrovárov, keď sa vypúšťali, keď boli tie repné kampane a vypúšťali sa nejaké zvyšky z tej cukrovárnickej výroby. To je priamo to sú nejaké bielkoviny, cukry, všetky tie organické látky, ktoré sa dostávajú ako zvyšky rastlín, živočíchov vo zvýšenom množstve do vôd a tam sú potom konzumované hlavne mikroorganizmami, ktoré pritom pre svoje fungovanie potrebujú kyslík. A keď je tam tej organickej hmoty veľa, tak množstvo kyslíka vo vode klesá. Keď je tam príliš veľa, tak dokonca ten kyslík úplne zmizne, aj sa vyčerpá a začnú bežať tie procesy úplne ináč, teda tie anaerobné rozkladné procesy. Takže tá organická hmota je veľmi dôležitá a toto znečisťovanie organickou hmotou v minulosti bolo veľmi zlé u nás, jednak kvôli cukrovárom, kvôli iným potravinárskym výrobám a treba aj kvôli takým ako celulózka v Ružomberku. Tí skôr narodení si pamätajú, ako vyzeral váh pod Ružomberkom, až po Sútok z Oravou, tam žiadne ryby nežili. Dneska my tam robíme výskum a dobré správy sú, že Ružomberská čistiareň odpadových vod funguje veľmi dobre. Takže to je jedna skupina látok. Potom sú tam takzvané živiny. To sú hlavne tie tri základné: dusík, fosfor, draslík a hlavne ten dusík a fosfor, ktoré spôsobujú tzv. Eutrofizáciu vôd. To znamená, že tie vody, ktoré prirodzene by v nich malo byť tá produkcia rastlina, to nejakých hriaz hlavne a prípadne nejakých vyšších rastlín, by prirodzene mala byť nižšia, lebo je tých živín v tej vode málo. Tak keď máte pôdu, kde je málo živín, tak tam nedostanete takú úrodu, ako v pôde, ktorá je riadne pohnojená. Takže keď sa tam tých živín dostáva do riek príliš veľa, tak opäť sa neprirodzene mení tie organizmy v tých riekach, to prostredie sa mení. Môže to potom zase viesť cez rozklad tej nadmernej organickej hmoty vyprodukovanej k tým kyslíkovým deficitom a zase to má veľmi negatívne následky na fungovanie toho ekosystému. Práve to som sa chcel spýtať, čo to konkrétne znamená? Spomenuli ste najmä tú veľkoprodukciu, ktorá znečisťovala alebo znečisťuje vodné toky. Čo to konkrétne znamená pre tú vodu
ktorá je takto znečisťovaná pre život v tej vode, pre kvalitu vody? No, aké sú konkrétne dôsledky? Jasné, pokiaľ sa máme o tých organických látkach, ináč veľký zdroj tohto sú ešte komunálne odpadové vody. Je to všetko, čo ide k tomu sa ešte dostaneme. Obydlí, áno. To znamená, hovorím, tie organické látky, keď sa takto, tie organizmy žijúce vo vodách, hlavne teda živočíchy, potrebujú kyslík na dýchanie. Hej. To sú mikroorganizmy, ktoré niektoré fungujú anaerobne, ale živočíchy, ktoré tvoria veľkú zložku tých ekosystémov, potrebujú kyslík na dýchanie a sú rôzne náročné na obsah kyslíka. Práve vo vodách sa ten kyslík rozpúšťa rôznym spôsobom v závislosti od teploty, od toho, ako je tá voda turbulentná. Každý, kto má akvárium, vie, že tam tie okysľovače používa, že bublinkuje v tej vode. Takže v rôznych typoch vodných ekosystémov je prirodzene rôzny obsah kyslíka a takže tam žijú rôzne zvieratá, ktoré sú rôzne náročné na ten kyslík. Hej. Takže tam, neviem, v Tatranskom potoku zvyčajne žijú zvieratá, ktoré sú adaptované na prostredie s vysokým obsahom kyslíka a keď to znečistíte a to množstvo kyslíka klesne, tak oni sa tam jednoducho nedokážu fungovať, sa zadusia. Hej. Ale zase v nejakých nížinných tokoch, v nejakých mŕtvych ramenách máte kopec zvierat, ktoré dokážu prežiť aj znížené obsahy kyslíka, to je normálne evolučná adaptácia, prípadne napríklad čerpajú kyslík mimo vody, čiže larva komára, hej, tá sa chodí nadýchovať ku hladine, takže je v zásade jedno, koľko kyslíka je vo vode. Takže takto to pôsobí. Takže keď vy tam vypustíte tie organické látky, tie potom sú potravou pre mikroorganizmy, tie sa tam premnožia a ten kyslík vlastne spotrebujú v tej vode na svoje vlastné metabolické, na svoje vlastné dýchanie. A pre tých ostatných neostane. To je ten zásadný problém. No. Som sa dočítal, že asi najviac znečistenou riekou na Slovensku, a vy to doplníte alebo ma opravíte, by mala byť rieka Nitra. A najväčším znečisťovateľom tejto rieky sú hornonitrianske bane. V akom stave je Nitra teraz? Vieme, že tie bane sú dotované a tak ďalej. No, tak presne sa dostávame k ďalšej skupine tých znečisťujúcich látok, lebo tam okrem tej organiky, čo sme sa bavili, a nejakých živín, tak teraz sú tam ďalšie kvantum ťažké kovy, rôzne polutanty typu pesticídy. Hej, môže to byť znečistenie napríklad popolček z baní, hej, to je tiež taká veľmi, a dokonca pôdna erózia vlastne tiež znečisťuje jednak tými anorganickými časticami, ale aj tými chemickými látkami, ktoré my na poliach teraz, hej, používame rôzne, zase tie hlavné pesticídy, hnojiva a tak ďalej. No a teda, keď sa vrátim k tej Nitre, áno, tá Nitra patrí medzi tie veľmi znečistené rieky, ktorých na Slovensku ale našťastie málo. Neviem, či je najznečistenejšia, počul som, že áno, ale priznám sa, neviem sa takto bez nejakých podkladov k tomu úplne kvalifikovane vyjadriť. V tej Nitre je problém presne, áno, tam sú tie bane, sú tam chemické závody, je tam tá elektráreň a neviem čo všetko ešte možné. Naviac tá rieka Nitra je v tom úseku takom veľmi znečistenom, je veľmi výrazne aj zregulovaná. Hej, takže tie zregulované vodné toky, ktoré tečú v nejakom neprirodzenom koryte, takisto aj tá ich, voláme to samočistiaca schopnosť je znížená. Tá spodná Nitra už nie je na tom tak zle, niekde už keď sa dostávame na južné Slovensko, tam zase bola postihnutá opäť tými rôznymi reguláciami. Takže keby som viem teda tie štatistické údaje z toho naposledy pred tých asi 5-7 rokov, čo sú k dispozícii, tak zhruba 98% dĺžky vodných tokov na Slovensku je v dobrom chemickom stave podľa monitoringu, ktorý robí Výskumný ústav vodného hospodárstva. Hej. Len 2% sú zhruba okolo 2%, 2-3%. Je to, že nie sú v dobrom chemickom stave. To znamená, na základe toho monitoringu by mali byť, nie sú znečistené, alebo sú znečistené iba nejakým priateľným spôsobom, ktorý nejak zásadnejšie by nemalo vplyvňovať fungovanie tých riečných ekosystémov. Ale pozor, má to také jedno ale. Ten monitoring sa robí 2-krát ročne. A samozrejme, keď vy prijete k tej vode, ktorá v tom vodnom toku tečie, naberiete vzorku, tak naberiete vzorku toho, čo tam zrovna tečie. Ale z tej chemickej analýzy vy nezistíte, čo tam tieklo pred 5 minútami, ani neviete, čo tam bude tieť zo 5 minút. A toto sa dá zistiť na základe analýz vzoriek tých vodných organizmov. Rôzne skupiny sa robia od takých mikroskopických až po ryby,
ktoré rôznym spôsobom v rôznych situáciách reagujú na tie ľudské zásahy a z toho sa to vyrátáva a na základe tých rôznych analýz a výpočtu rôznych, máme to metrík, rôznych indexov, sa zráta taký konečný index multimetrický, ktorý vlastne vyjadruje číslo od 1 do 5. Je to ako známka v škole. A máme na Slovensku, alebo teda v celej Európskej únii, máme taký právny predpis, ktorý sa volá Rámcová smernica o vode. A na základe tohto zákona celoeurópskeho by všetky vodné toky v Európskej únii mali mať známku 1 alebo 2. Ako náhle vy zistíte, že oznámkujete na 3 a horšiu, tak by ste mali prijať nejaké opatrenie, aby sa ten stav zlepšil. No a tie naše vodné toky, keď sme takto... To ma teraz zaujíma, čo poviete. Áno, k tomu sa dostanem. Tak keď sme takto oznámkovali, tak nám vychádza, že tie 1, 2, to sú také tie menšie vodné toky, také, ktoré tečú z tých lesov, kde nejaké veľké ľudské aktivity sú není. Takže vlastne není nejaký dôvod, že by tam nejaké postihnutie zásadného charakteru malo byť, ale ako náhle sa už dostaneme niekde do tých dolín, do tých stredne veľkých riečok a väčších riek, tak tam už všade to máme 3 a horšie. Čiže tam, kde sa voda stretáva s pôsobením človeka, veľmi zjednodušene povedané. Áno, ale paradoxné je, na prvý pohľad, to, čo som povedal, že to chemické znečistenie je v zásade v poriadku, ale napriek tomu tie výsledky hodnotenia na základe tých riečnych organizmov vychádzajú zlé. Teda, že prečo? No, a tam môžu byť 2 dôvody. Jeden dôvod je, že tie chemické analýzy 2-krát ročne nezachytia to nárazové znečistenie, ktoré sa do riek dostáva pri rôznych haváriách, alebo také, však v noci sa, že zdvihne šupatko a vypustí sa niečo, keď sa nikto nedíva, bežná vec, alebo napríklad máme na Slovensku, máme všade spojenú kanalizáciu, vody, ktoré sa nazbierajú v obciach, mestách, na cestách, idú do kanalizácie, ktorá je tá istá zvyčajne, ako je kanalizácia odpady, ktoré idú z domácnosti a to všetko ide do čistiarne odpadových vod. Takže keď príde taký nejaký lejak, ako to bol v Bratislave, to prednedávnom, keď vytopilo tam ten podchod na Taranskom mýte, tak tá kanalizácia nestíha odvádzať všetko a tá čistiarne odpadových vod samozrejme nie sú projektované na takéto množstvo tej vody, ktorá sa do nich dostane. Takže vtedy tá voda vlastne tú čistiareň vypláchne, oni to musia pustiť mimo. To sa nazýva, že odľahčovacie vody, taká nejaký technologický termín vodárenský. A vlastne s týmito vodami sa dostáva do tých vodných tokov veľké množstvo znečistenia. V prípade, že tečie nejaká väčšia voda, že je skutočne zvýšený prietok, ono sa to v tých vodných tokoch nariedi, ale v prípade napríklad, že to nejaká lokálna búrka a ten prietok je, jak teraz, bo celé leto sme mali až na nejaké tie zrovna lokálne búrky, sme mali v Tatrách, tie prietoky sú nízke, tak samozrejme tie znečisťujúce látky sa potom pri tých nízkych prietokoch zahustujú a robia neplechu. Ale potom zase, keď prídu tí monitoristi niekedy 2 mesiace potom, tak v tej vode a už zrovna je vyšší prietok, nič nezistia. Takže toto je jeden dôvod, ktorý určite hrá rolu, ale do akej miery to nikto vám nevie povedať. A druhý veľmi dôležitý dôvod je ten, že my máme vodné toky na Slovensku vodohospodársky upravené. Máme ich zregulované do veľmi neprirodzenej podoby, kedy jednoducho ten spôsob, akým boli v minulosti upravené a stále sa to ešte deje, je pre ten riečny ekosystém veľmi deštruktívny. Jeden z veľkých problémov z ekologického hľadiska na Slovensku sú čierne skládky. Najmä keď prídu povodne, a mali sme na to v ostatných rokoch množstvo príkladov, voda strháva aj tieto čierne skládky, ktoré sú veľakrát práve na brehoch riek alebo potokov. Čo to znamená? Aké to má dôsledky, ak jednoducho voda strhne takéto čierne skladky alebo časť čiernych skladok, kde môžu byť aj chemické látky, aj nejaké látky nebezpečné, otravy a tak ďalej. Čo to môže znamenať pre rieku alebo pre potok nejakej obci? Jasné, no čo to môže znamenať? No záleží, čo tá voda strhne samozrejme. Väčšinou tieto čierne skládky, keď príde veľká voda a niekde nejaké znečistenie nárazovo zoberie nejaké povyhadzovaný odpad, ktorý je plastový, s tým sa v médiách veľmi často stretávame, hlavne teda z tých komunít, tých marginalizovaných sa to do tých vodných tokov dostáva, ale asi by sme sa divili, že aj ľudia, o ktorých by ste povedali, že majú nejakú vyššiu civilizačnú úroveň a vedia robiť akože celkom peknú garazdu
A príklad rybári. Hej. Sa prejdete okolo našich riek a medzi rybármi je množstvo bordelárov, tak to poviem, ktorí sa dovezú k tej vode autom, tam si sadnú, vyťahnú tie udice, vyťahnú tie plechovkové pivá, vyťahnú tu potraviny zabalené v všelijakých plastových obaloch, tam si nachytajú rybičky, posedia si, všetko zjedia, sadnú do auta a nehajú ten bordel tam. To, bohužiaľ, ja to nechápem. Taká to je skúsenosť. V 1. storočí, to sa stačí prejsť okolo vod. Verím, že to je menšina rybárov, hej, ale tých, aj keby ich bolo, ja neviem, 10% tých bordelárov, alebo aj menej, tak to, čo okolo tých vod narobia, tak to je neskutočné. Hej. A teraz príde veľká voda, nejaká povodňa, toto všetko strháva to do riek a samozrejme aj takéto znečistenie sa tam dostáva. Potom sa bavíme o nejakom tom toxickom znečistení. Samozrejme to, pokiaľ nejaká takáto čierna skladka, kde si je, kde sa dostane niečo, ja neviem, si predstaviť z nejakého družstva, hej, nejaké súdy s nejakými pesticídmi alebo čo, niekde to kde si pohodí. Áno, môže sa stať a tam záleží od toho, že aké látky to sú. Často sa prídu nejaké väčšie dažde, máme v poliach kade-tade hnojiská, že z toho vyteká tá hnojovka a keď viacej zaprší, tak sa to opäť dostáva tými všakými jarkami do vodných tokov a zase máme rôzne znečistenie. Ten plastový odpad, ktorý je taký najviditeľnejší, donedávna sme si mysleli, že je to skôr estetický problém, ale dneska je taká nová, veľká, vážna téma, to sú mikroplasty, že tie plasty sa v tých vodných ekosystémoch sa postupne rozkladajú, niečo sa zabudováva niekde do sedimentu a tak, ale oni sa rozkladajú na menšie a menšie čiastočky a až na také malé, ktoré normálne sa stávajú súčasťou potravného reťazca, dostávajú sa do tých vodných organizmov až do trebárs rýb, ktoré my potom konzumujeme a vlastne tým, že je to nová téma, ešte poriadne nevieme, že čo to vlastne aj s ľudským zdravím môže robiť takéto. Ak spomínate plasty a plastové odpady, súvisí to v značnej miere aj s dnešným konzumným životným štýlom. Na jednej strane je množstvo pozitívnych aktivít a veľmi veľa ľudí začína vnímať potrebu ochrany životného prostredia a žije šetrnejším, ekologickejším životným štýlom a spôsobom. Na druhej strane je množstvo ľudí, ktorí, poviem to veľmi zjednodušene, kúpim si nejakú minerálku alebo nejaký nápoj, vypijem a hodím to len tak do trávy alebo do rieky, do potoka. Čiže vidíte vy nejaký vzťah medzi životným štýlom, spôsobom života a takýmto znečisťovaním vôd? To samozrejme, ten vzťah je tam úplne priamy, ale tu myslím, že treba povedať, že nechávať tieto problémy čisto na nejakú edukáciu a dobrú vôľu ľudí, prípadne len na nejaké také povedzme, že ekonomické motivácie, neviem, že iba budem zálohovať všetko, alebo čo, to je všetko je fajn, určite to pomôže, ale osobne si myslím, že sú niektoré praktiky, ktoré pozorujeme napríklad pri predaji výrobkov, že idete do obchodu a kúpite si 2 hrušky prekryté plastovou fóliou na plastovej tácke, takéto, že zabalené uhorky, vo fólii. Akože takýchto príkladov, kde to idem do obchodu a to pozerám, to je úplne zvrhlé, keď sa nad tým zamyslíte. A ja s tým bojujem aj kade-tade s ľuďmi, ktorými sa stretávam, že im to vysvetľujem s vlastnou mamou, sa koľkokrát povadím, keď vidím zase, čo kúpila, ako zabalené. Že o tom nerozmýšľa. Takže to som len sa bať, že aby som dokončil, že túto by mala prísť nejaká regulácia aj z hora, že to by už mali riešiť už teda politici a nejaké tie odborné organizácie, ktoré si platíme ako normálne daňoví poplatníci a už sa tá regulácia, však už to v médiách bolo, že našťastie z Bruselu sa to chystá, keďže my na Slovensku bohužiaľ sme neboli schopní ani zaviesť zálohovanie tých PET fľašiek, čo je úplne podľa mňa minimum základu. To som práve chcel povedať, že napríklad v Nemecku je bežné, že sa zálohujú tieto plastové fľaše. Priznám sa, keď som bol párkrát v Nemecku, najprv som nerozumel tým cenám, ktoré sú tam uvedené, potom som pochopil, že to je vlastne cena, ktorá vám povie, aká je cena tej minerálky alebo toho nápoja, keď zálohujete alebo nie. Ale toto by tiež mohlo byť nie riešením úplným, ale mohlo by to pomôcť vyriešiť to čiastkové riešenie, toto sú také zložité problémy, kde neexistuje jedno a jednoduché riešenie. Hej, tam treba prijať tých riešení rôzneho druhu množstvo. Hej. A
do budúcnosti, no tak ja dúfam len, že sa príjmu, lebo skutočne to, čo sa deje a akým spôsobom skutočne tie výrobky, ktoré my kupujeme, sú balené a to je skutočne to zvrhlé, hej, a podľa mňa tam musí prísť k paradigmatickej zmene, že ľudia sa na to musia začať ako aktívne pozerať, že toto, však hádam, ja si to nekúpim takto zabalené, hej, ale to vždy bude zase iba menšina. Takže to jednoducho podľa mňa to musí prísť zhora, tak jak sú, ja neviem, nejaké limity na emisie, hej, na autá, na rôzne stanice technickej kontroly existujú, kde musíme chodiť, že aby teda nejaký systém fungoval, napríklad tá doprava, hej, tak to není to nehané len tak bariako. A ja si myslím, že práve v tejto téme tých obalov tá regulácia nie je dostatočná, nie je účinná, to vidíme okolo seba. A tam jednoducho by mali byť prijaté opatrenia, aby jednoducho sa zeliminovalo už aj to množstvo obalov. Spomenuli ste aj ryby a možno niektorých by zaujímalo, akým spôsobom sa, a či vôbec mení, povedzme, kvalita mäsa rýb v riekach, ktoré sú znečisťované. No to sa mení výrazne, pretože tá ryba, ona v tej vode žije, ona tú vodu vlastne stále pije a neustále aj vylučuje. Takže vlastne ona funguje, to je telo ako taký filter, hej, na tú vodu. Ja si pamätám z detstva, ešte kedysi ako pionier som bol rybár zo pár rokov, chodieval som na ryby a veľké mreny napríklad sa dali chytať v Trenčíne na váhu pod vyústením čistiarne odpadových vôd, ktorá teda nebola veľmi účinná, to tam bolo veľmi dobre poznať a raz som takú mrenu, ktorá ináč nie je moc dobrá, samé kosti má, tak, ale neodolal som a jednu, čo som tam chytil, tak som zobral domov a som ju upiekol a som do toho zahryzol a to sa nedalo jesť. To bolo strašné, hej, ako tá ryba. To sa skrátka nedalo. Takže a tie ryby sú známe a vôbec vodné živočichy sú známe, teda, že veľmi, veľmi výrazným spôsobom kumulujú tie znečisťujúce látky v svojom tele a teda ovplyvňuje to tie látky zase rôzneho druhu, ovplyvňuje aj tie senzorické vlastnosti, aké ja som mal s tou mrenou z váhu, hej, ale nemusia, môžu to byť také, ktoré neovplyvňujú a môže to byť aj, sú známe tie otravy ťažkými kovmi, že z morských plodov v Japonsku, čo tam bolo, myslím, že olovo, ortuť to bola, že a takých príkladov je známych množstvo zo sveta, takže môžu tie ryby vyzerať fajn a môžete sa postupne otravovať napríklad u nás na Zemplínskej Širave, pokiaľ viem, a tam na tých vodných tokoch, čo tam tečú cez tú PCB zónu, kde sa vyrábali tie polychlorované bifenily a celé to je tam zamorené, tak tam je revír, kde normálny človek tú rybu si nezobere domov. Hej. Myslím, že to je oficiálne, je to zakázané, ale vraj sú rybári, ktorí si to berú domov a takýmto spôsobom riskujú svoje zdravie. Dobre, ale príde zákazník do obchodu, podľa čoho sa má orientovať pri výbere ryby? Ako má vedieť, že ktorá ryba bude dobrá, ktorá nie? To tak poviem. Ako sa má v tom orientovať? V obchode by mal venovať, asi nám neostáva nič iné, ako veriť tej obchodnej inšpekcii a ktorí teda zdá sa, že sa tomu nejako intenzívne venujú, minimálne podľa tých mediálnych výstupov. A potom ešte taký ekologický pohľad, napríklad pri kúpe rýb, tak je známe, že v tých potravných reťazcoch sa aj tieto rôzne látky kumulujú. V tom ďalšom stupni potravného reťazca sa môžu kumulovať teraz 10-násobne, je teraz ťažké kovy alebo nejaké tie perzistentné organické látky z tých rôznych pesticídov. To znamená, vždycky je lepšie teraz jesť rybu, ktorá je bylinožravá, ako je zdravú rybu, ktorá sa živí inými rybami. To je taká drobná rada. Ale to už by si musel ten zákazník alebo klient v tom obchode nejak veľmi dobre no tak ale tak každý vie, že zubač je dravec, že? A že ja neviem, nejaký amúr alebo tolstolobík je bylinožravý. Že? Takže asi takto. Samozrejme, problém je, že tie dravce majú veľmi chutné mäso, že sa pokladajú za najhodnotnejšie, taký zubáč, je asi pravdepodobne naša najhodnotnejšia ryba. A no, takže to je potom zase taká dilema medzi mocným jazyčkom a nejakým strachom z nejakej nechceme, že nenákazy, ale že zjete niečo, skrátka, čo není úplne košer pre vás. Vy pôsobíte na univerzite, na katedre ekológie. Pracovne alebo aj súkromne ste cestovali, alebo cestujete veľa po svete. Kam najradšej chodievate? Najradšej, ja mám zopár takých obľúbených miest, kam cestujem. V Európe
tejto našej časti Európy je to určite Dunajská delta. Tam neviem si predstaviť leto bez toho, aby som tam nešiel. Dunajská delta je úžasná, lebo tam môžem vidieť takú nížinú rieku v stave, nie úplne panenskom, ani tam to už tak nie je, ale výrazne lepšom, ako môžem nájsť naše nížinné rieky, ktoré sú všetky veľmi škaredo postihnuté tými reguláciami, ktoré som už spomínal. A nevyzerajú tak, jak by mali vyzerať. V tej delte to tiež nie je panenské, ale ešte to tam sa to tak oveľa viac podobá na to, ako by to malo vyzerať. A hlavne to územie je rozsiahle. Je to 5000 km štvorcových, čo je desatina rozlohy Slovenska, kde sú stovky kilometrov rôznych ramien, kanálov, kde tu desiatky jazier, lužné lesy, nekonečné porasty trstia a podobne. Takže tú deltu mám strašne rád, je to pre mňa relax a tak. A vodím tam aj ľudí, aby som im ukázal, ako to má vyzerať. Aj študentov? Aj študentov, samozrejme. Každý rok tam vodím aj študentov. Dokonca už aj Erasmákov zo Španielska som tam mal. No a potom ja mám veľmi rád Španielsko. Tam máme kamarátov a tam tiež už chodím dosť veľa rokov do Granady na univerzitu, to je také druhé obľúbené miesto v Európe. No a okrem toho veľmi veľa som cestoval, teraz už menej, ale stále každý rok cestujem do Južnej Ameriky. Pracovne alebo súkromne? Aj súkromne, aj pracovne. Mali sme, o tých súkromných asi netreba rozprávať, ale pracovne mali sme zo pár projektov, kde sme sa venovali výskumu stolových hôr vo Venezuele. Možno ste videli nejaké filmy od Pala Barabáša, Amazonia Vertical alebo Tepuy, pre to sú, alebo nie Tepuy, ten Tepuy bol film, ktorý iba chystal, ale ten druhý, teraz mi vypadlo, ako sa volá, ale ten druhý práve film je o výskume jaskyň, pieskovcových jaskyň na týchto stolových horách, ktorí tam robili slovenskí a českí jaskyniari a slovenskí geológovia. A vlastne do týchto kruhov som sa dostal a vďaka tomu som tam, mi bolo umožnené sa do týchto úžasných miest dostať, kde sa ináč bežne smrteľník nedostane. Teda do tej Venezuely aj na tie niektoré stolové hory sa dá dostať, aj dokonca so študentami som tam chodieval každý rok, až kým sa tá situácia vo Venezuele tak nezhoršila, bezpečnostná, že už to dneska netrúfnem, tak chodíme inde, hej, chodíme do Kolumbia, do Ekvádoru. A Kolumbia tiež nie je celkom bezpečná. Už dneska je, ale v minulosti nebola, hej, má zlú povesť, ale určite dneska lepšie na tom ako Mexiku, hej, kde ľudia stále chodia a nerobia si z toho ťažkú hlavu. Ale, takže tak, no, takže mám také obľúbené miesta, napríklad v Kolumbii pri Karibiku, alebo vo Venezuele, stolová hora Roraima je pre mňa taká jedna stop destinácií. Na záver sa vrátim k tomu, čím ste vy začali. Spomenuli ste, že trend znečistenia našich riek alebo vodných zdrojov je taký, že sa ukazuje, že klesá tá miera znečistenia, čiže je to pozitívny trend. Hovorili sme o zodpovednosti jednotlivcov, o zodpovednosti obchodných reťazcov napríklad. A spomenuli ste, že je potrebné prijať isté regulatívy, ako pravidlá, ak to tak nazvem, zhora, ktoré by vlastne pomohli posunúť tento problém k priateľnejšej podobe. Je teda táto problematika dnes v súčasnosti z vášho pohľadu na dobrej ceste? Vidíte to do budúcna nádejne? Čo sa týka toho znečisťovania, to áno, to vidím nádejne a hlavne vďaka tým regulatívom, ktoré prichádzajú z Bruselu. Druhá je tam ale veľká téma, ku ktorej sme sa moc nedostali, a to je práve tá regulácia vodných tokov, kde tá situácia nie je dobrá a bohužiaľ namiesto Môžeme toho... ešte veľmi stručne naznačiť. Dobre, namiesto lebo takto, aby ten riečny ekosystém fungoval tak, ako má, hej, čo najefektívnejšie a čo v prírode najbližším spôsobom a robil pre nás, aby tam tie ryby sme mali, ktoré chceme jesť, aby mal napríklad tú samočistiacu schopnosť, ale aby tam žili tie organizmy iné, ktoré tam žiť majú, tak by mal byť v takom prírode čo najbližšom stave. S tým je ale v protiklade, samozrejme, a nie v protiklade, ale samozrejme je tu potom druhá snaha ľudská, že tie rieky nejako obmedzovať v ich tej prirodzenej činnosti, hlavne sa týka záplav, ktorých sa samozrejme obávame, ale zase pre fungovanie riečného ekosystému tie záplavy sú nevyhnutné.
A to je taký stred záujmov, kde v súčasnosti nad riekami vyhrávajú vodohospodári. Oni s tými riekami vedú desiatky rokov tvrdý boj, kde tie rieky prehrávajú veľmi katastrofickým spôsobom a tie naše rieky, to čo som hovoril, že v tom ekologickom stave, nie sú v dobrom stave ekologickom, je to kvôli tomu, že vlastne okrem toho možno nárazového znečisťovania, tak je to práve táto nadmerná, veľmi často škodlivá, nepotrebná regulácia. Akože my hydrobiológovia a ekológovia, ktorí sa týmto vecami venujeme, samozrejme netvrdíme, že rieky netreba regulovať, určite treba, pretože sa tu na nejakom území sa nás tu tiesni vyše 5 miliónov a jednoducho je tu nejaká história, nejaké vznikli tie osídlenia, ak sa vyvíjali, takže určite regulovať treba, ale stále sa stretávame s takými vecami, že jednoducho sa robia tie regulácie tak, jak by sa už nemali, kde už v západnej Európe tak nerobia. Robí sa to nezmyselne zle. Veľmi často hlavným motívom nejakých tých zásahov nie je niekoho ochrániť, ale minúť peniaze, ktoré sú z Bruselu alebo zo štátneho rozpočtu. Teda a povedzme, že môže tam byť nejaký postranný úmysel ukrojiť si nejaký svoj podiel pri zadaní nejakej zákazky súkromnej firme. Hej, keď dneska, pôjdete na ostrov Kopač, som sa dozvedel, že tento rok je tam pláž, ktorá je v nejakom meandri alebo v nejakom ohybe Dunaja, kde je tá vnútorná časť toho ohybu, teda tam, kde tá voda pomaly prúdi. A dneska tam, tento rok tam vodohospodári vysypali ten lomový kameň, aby opevnili breh, čím zničili krásnu pláž, kde to absolútne nemá žiadny zmysel. Absolútne žiadny zmysel. Ďalší príklad sú tie zásahy teraz v Tatrách po tých povodniach, ktoré sme veľmi kritizovali, že sú to často zásahy, ktoré vedú iba k nehospodárnemu míňaniu peňazí a s nejakou protipovodňovou ochranou nejako nesúvisia. A dneska tá veda sa posunula niekde, poznatky o fungovaní riečnych ekosystémov a úplne niekde inde, ako boli pred 50 rokmi. A tí vodohospodári ja si myslím, že už o tom aj vedia, hej. A mali by fungovať v súlade s tými vedeckými poznatkami a ich úlohou je, máme, jak som spomínal, tú rámcovú smernicu o vode, oni by mali zachovávať a zlepšovať prípadne ten dobrý ekologický stav, pokiaľ nie je dobrý, mali by ho zlepšovať. A tie opatrenia nie sú len stávanie čistiarní odpadových vod, jedno veľmi dôležité opatrenie je práve vracať tie rieky morfologicky do takého prírode blízkeho stavu. A bohužiaľ, celá táto oblasť je na Slovensku zaspatá a dokonca sa stále dejú veci, ktoré idú úplne proti tomu, ako by to malo byť. Hovorí docent Tomáš Derka z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Pán docent, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že ste si našli čas. Ja ďakujem za pozvanie a mrzí ma, že sme skončili, teda nie takto pozitívne, jak sme začali a dúfam, že sa to zlepší. Ďakujem veľmi pekne. Hej.